Príbeh o ceste do Emaus, v ktorom dvaja ľudia opúšťajú Jeruzalem a idú domov na vidiek, je jedným z najznámejších biblických príbehov. Je tiež námetom viacerých známych výtvarných diel. Text v 24. kapitole Lukášovho evanjelia začína vetou: v ten istý deň dvaja z nich išli do dediny zvanej Emauzy. Toto teda nie je začiatok príbehu. Ten začína o niekoľko viet predtým. No a z toho textu zisťujeme, že náš príbeh začína v deň, kedy skupina žien a apoštol Peter zistili, že hrob, do ktorého uložili telo Ježiša, je prázdny. A tiež to, že dvaja pocestní boli súčasťou väčšej skupiny Ježišových učeníkov, ktorí sa po jeho ukrižovaní stále zdržiavali spolu v Jeruzaleme. Tí dvaja sú teda ľudia, ktorí patria do spoločenstva veriacich ľudí. Vedia, kto je Ježiš, pravdepodobne ho počuli rozprávať. Možno ho dokonca sledovali pri tom, ako urobil nejaké zázraky. No ale ak sú tí ľudia veriaci, čo má tento príbeh zmysiel? To sa dozvedáme potom, ako sa k ním v nejakom bode ich približne 11-kilometrovej cesty pridá neznámy pocestný a kráča s nimi. Pýta sa ich, o čom debatujú a prečo sú smutní. Stretáva ich tam, kde sú oni. Nadväzuje na ich rozhovor a stotožňuje sa s ich emóciami. Dozvedá sa, že sú sklamaní z toho, že sa veci neudiali podľa scenára, ktorý očakávali. Chceli, aby Ježiš oslobodil ich národ spod okupácie, ale namiesto toho bol zavraždený a dokonca aj jeho telo záhadne zmizlo z hrobu. V ten deň sa preto smutní, zronení, sklamaní vracajú domov. K svojim rodinám, k svojej práci, k svojmu zabehanému životu. S odstupom času môžeme povedať, že tí dvaja idú nesprávnym smerom. Veď všetko dôležité sa vtedy odohráva v Jeruzaleme a oni sa k nemu obracajú chrbtom. Opúšťajú mesto, kde sa práve odohrávajú najvýznamnejšie udalosti v dejinách ľudstva. Kleofáš a ten druhý, alebo možno druhá, však nie sú ani prví a ani poslední frustrovaní veriaci ľudia. Vždy takí boli a možno sa dá povedať, že pribúdajú. Zrejme ich v kostole nevidíte každú nedeľu a ak áno, pravdepodobne sedia v jednej z posledných lavíc. Sú síce súčasťou komunity veriacich, ale nachádzajú sa na jej okraji. Možno prídu pár minút po začiatku a odídu tesne pred koncom, aby sa s nikým nemuseli rozprávať. Už po pár krokoch majú kostol za chrbtom a pred sebou svoj bežný život. To, že Ježiš po svojom zmrtvých staní ide najprv práve za týmito sklamanými ľuďmi, že s nimi chvíľu kráča nesprávnym smerom, že sa s nimi rozpráva, pýta sa ich, že im cituje písmo, to nie je náhoda. Veriaci ľudia, ktorí zažili sklamanie, frustráciu z cirkvi, sú z dlhoročnej služby vyhorení a možno prechádzajú krízou viery, sú aj dnes rastúce misijné pole. Potrebujú však zažiť nové stretnutie so živým Ježišom. Tí dvaja z nášho príbehu ešte len pred chvíľou odhovárali svojho spolucestujúceho od pokračovania v ceste. Ísť sám, pešo, tmavou krajinou, v ktorej žili divé zvieratá, nebolo vôbec bezpečné. Teraz po stretnutí s ich majstrom sa oni sami okamžite proti noci vydávajú na 3-hodinovú cestu plnú nástrah späť do Jeruzalema. Presne vedia, kde nájdu veriacich ľudí a nadšene im rozprávajú, čo zažili a s kým sa stretli. Sú okamžitým obohatením a povzbudením pre komunitu veriacich. Títo ľudia sú všade okolo nás. Možno stačí len to, aby si s nimi chvíľu kráčal po ceste, ktorou idú oni. Možno už len to, že sa ich opýtaš, ako sa majú, bude oveľa viac ako pozornosť, ktorú im venujú ostatní. A možno bude stačiť, keď im pripomenieš dobre známy biblický verš a upriamiš ich pozornosť na písmo a Ježiša, o ktorom hovorí. Kto z tvojho kostola je sklamaný, frustrovaný, má zlú skúsenosť s cirkvou? Kto stratil nádej? Kto sedí v poslednej lavici? Kto kráča do Emaus?